vzťah k verejnej ploche. Vzťah k verejnej ploche je niečo, čo celkovo buduje tým, kým sme, aký máme vzťah k prostrediu. To znamená vytvoriť ten lepší zážitok z verejnej plochy by malo byť podľa mňa kľúčom pre nás všetkých. Čo vníma naše oko? Poďme sa o tom trocha porozprávať, lebo keď sa pozriete na celkový obraz, napríklad v tomto prípade kúpele Sliač, máte možnosť vidieť, že len pár percent tvoria ošarpané staré budovy. Ale to, čo vníma vaše oko, je dokonale upravený park, krásny trávnik a celkovo to zvýšilo povedomie o kúpeloch, zlepšilo to kvalitu toho prostredia. Ľudia, ktorí sa pohybujú v parku, majú celkovo pocit z úplnej rekonštrukcie napriek tomu, že vlastne len robotická kosačka dokonale pokosila trávnik. A tento vzťah tej verejnej ploche sa dá vyjadriť častokrát grafmi, údajmi. Takou najhmatateľnejšou sú nehnuteľnosti, cena nehnuteľnosti. Ak sa pozriete na tento obrázok, asi si z toho viete odvodiť, aká bude cena nehnuteľnosti v tejto lokalite. Určite to bude iné v lokalite, ktorá je veľmi pekne upravená, má pekné zelené plochy, park, cena nehnuteľnosti výrazne rastie. To isté vnímame v škôlkach. Lokalita, kde chceme dať naše deti, je určite podstatná jej celkové vnímanie a celkový dojem, ako na nás pôsobí. A ak prídeme do škôlky, ktorá má celkové upravené okolie a pôsobí na nás uhladeným spôsobom, podvedome vnímame, že to je bezpečné prostredie pre naše deti a že sa tam naše deti budú cítiť lepšie. To isté si vieme povedať o imidž firmy. Určite vzhľad firmy a celkový dojem z firmy je tvorený aj nejakým okolím a dokonalý trávnik tomu môže vždy len napomôcť. To znamená, za mňa je veľmi dôležité vnímať to, kde žijeme, aj cez oči toho, ako sme schopní udržiavať si verejnú zeleň v našom okolí. A nie je to len našim snom, tie referencie už tu sú a my máme niekoľko príkladov z veľmi úspešných projektov, kedy robotické kosačky už dokážu sa starať o verejnú zeleň a dokážu upravovať parky a veľkometrážne plochy v rôznych mestách. Tak a týmto sme ukončili blok vzťahu k verejnej zeleni. Mali ste možnosť vidieť niekoľko referencií, kde nám to už v skutočnosti funguje. A v prípade, že by vás zaujímali iné otázky, neváhajte ma kľudne kontaktovať. Ďakujem pekne.